Nachádzame sa v Komárne a keďže sme napomedzi medzi Slovenskom a Maďarskom, našou hlavnou surovinou dnes budú čo? Tekvica. Presne tak. Doma najradšej tento recept vašej rodiny. Ja. Odteraz budem mať tekvicové placky. Ďaká vám ešte vo väčšej láske. Teraz si ľudská o svojom živote však. Áno, áno, toto mám najradšej zo všetkého. Vdýchnite starým receptom nový život s Luciou a Tomášom. Premiérové časti Slovensko chutí. V utorok večer na Jednotke.